pre nás dôležité víťazstvo, prvý zápas v tejto jarnej časti. Vyhrali sme 3-1, takže určite sa tešíme. Ostal som vpredu po štandardnej situácii, pretože mám také úlohy a bola tam dobrá centrovaná lopta. Samo Segeňa mi to sklepol. Rozhodol som sa vystreliť z prvej z ľavej nohy, no sadlo to tak, že chvála Bohu. Chcel by som sa poďakovať hlavne trénerovi, že mi dal tú šancu. Ja som sa ju snažil najlepšie využiť a podarilo sa mi streliť v prvom zápase gól, ale predovšetkým je to tímový šport a patrí teda gratulácia celému tímu a je to tímový výkon, ktorý nás dotlačil k víťazstvu 3-1 proti Lipanom. To prvý zápas, čiže určite musel som sa s hráčmi zoznamovať, keďže bol som tu iba týždeň a pol, ale chlapci ma určite v pohode zobrali, pomohli mi určite a za to im patrí veľká vďaka. Ja som im to vrátil týmto dnešným gólom. Ako ste dokázali pripraviť hráčov, lebo naozaj toto bolo aj emocionálne silné, keď ste postúpili medzi 4 najlepších, tak možno ako ste to zvládali teda? Dobrý deň. Tak veľa času na odpočinok sme nemali, takže v štvrtok sme mali prakticky voľno. Včera sme mali len taký ľahký regeneračný tréning. Hráči, ktorí hrali pohárový zápas, druhou polovicu sme trošku potrénovali. Je pravda, že mali sme v nohách ťažký zápas so Skalicou. Musím hráčov dnes pochváliť. Spravili na ihrisku v rámci svojich možností, možné aj nemožné, išli na doraz. My sme mali alebo takú predstavu, alebo aby sme ten zápas odohrali so cťou. Myslím, že sa nám to vrchovato podarilo v tomto zápase. Z môjho pohľadu určite sme neboli slabším súperom. Myslím, že na obidvoch stranách to bolo celkom kvalitatívne na úrovni. My sme pri prvom a druhom gole takou trošku možno nedisciplinovanosťou alebo nedôraznosťou dostali z môjho pohľadu lacné góly. No, potom sme mali smolu pri tej penálte, gól sme nedali. Musím si ešte pozrieť situáciu, kde nám rozhodca gól pre údajný offset neuznal. A ku ostatným nejakým týmto veciam, červené karte, ako je zbytočne sa vyjadrovať. Možno aj to, že ide teda o nejaké susedské derby, dajme tomu, lebo Preľubovň ste geograficky najbližší super, tak možno, či aj ste to vnímali tú nejakú takú atmosféru v tíme, v klube, v okolí fanúšikov. Nie, ja hovorím ešte raz, že my sme išli, hovorím, po ťažkom zápase odohrať tento zápas. Prianím bolo, že aby ten zápas bol odohratý so cťou. Hovorím, to sa nám podarilo z môjho pohľadu. Neviem tomu, čo povedať. Teraz ja to tak necítim, aby teraz geograficky bližšie Lipany a nejaké derby. Každý zápas je svojím spôsobom derby. Dobrý deň, zdravím všetkých. Prvé ďakujem všetkým našim fanúšikom za podporu dneska. Myslím, že dneska spolu všetci sme to urobili. Ťažko na to makaliśmy, żeby wygrać. Nasz cel jest ciężki, bo chcemy wygrać tę sutaż. Myślę, że musimy na to ciężko makać, ale dneska najważniejsza jest wygra z Lipanami i tak to będziemy na to wszystko pozerać. Na budúceho supera, z którym doležné bude to, żeby vygrať. Pri tej príprave na supera zohrával úlohu ten fakt, že Lipany teda hrali v stredu ťažký pohár. Ako ste možno z tohto pohľadu pripravovali mužstvo? Myślę, że wiedzieliśmy, że Lipany postąpiły, wszyscy pozerali na wideo, analizowaliśmy tego supera, jak może dneska wyzerać. Byliśmy do tego przyprawieni. Motywacznie myślę, że Lipany
po stredzie byli dobre nastawione mentalnie. Myślę, że mentalnie to było top. Mieli lekkie chławy po stopie. Nogi mogły być ciężkie, ale myślę, że tutaj nie był to problem, jeśli chodzi o supera nastawienie. V týme nehral Erik Jędryšek pre zranenie, nastúpili ale iné posily, možno ako ste boli spokojní s nimi, jeden dokonca z nich aj skoroval. Ano. Cieszę się, że dneska nachradnicy to zmienili ten zapas. Mieliśmy problem 15 minut w drugim półczasie, gdzie super miał penaltę, gdzie miał 100% szansę. Mieliśmy taką kryzę, ale myślę, że właśnie nachradnicy zmienili ten zapas, dzięki czemu dneska wygrywamy.